Ahojte priatelia, v tomto videu vám ukážem, čo sa dá vyrobiť z takéhoto forštu, takejto dosky. Doska sa mi moc nezdala, tak som prešiel magnetom a samozrejme bol tam klinec. Tak som ho takto poznačil, aby som o ňom vedel. Ďalej som kružidlom takým väčším nakreslil také kolieska, takisto som tie kolieska nakreslil na ten forštík. Pomôžem si takouto pasovou pilou, na začiatok si nastavím výšku rezu, zapnul som odsávanie a idem na to. Nárežem si to na takéto kúsky a tie kúsky potom obrežem náš tvar, ktorý sme nakreslili. Takisto som vyrezal podobne aj z dosky tie kolieska. Presúvame sa k tokárni, upnem si takto do čelusti náš valček a ideme na to. Použijem dláto IGM 12 a nahrubo si to takto opracujem. Potom použijem dláto VART, také šikmé, ktoré mi to začistí takto pekne a môžeme sa presunúť na vonkajšiu časť, takto. Zase do opierku dávaj čo najbližšie k tomu obrobku, aby si to čo najmenej trhalo, to drievko, a takisto, aby ti to nevyletelo. Potom to obrúsim, keď ma sleduješ, ja to vždy takto navlhčím a potom to vysuším. Navlhčujem to obyčajnou vodou. Keď to mám vysušené, tak drievko pustí taký chlp a sa to vybrúsim a vyleštím. Teraz si to prehodím, vonkajší tvar skoro mám hotové, ideme robiť vnútro a vlastne budem vrtať, z koníka vyhodím otočný protihrod a dám do neho takú ako keby vrtaciu hlavu a do tej vrtacej hlavy upnem takýto sukovník, je to presne 50 sukovník a dotiahnem ho takto ručne. Môžeš použiť aj kľúč, ale ja som to dotiahol ručne. A pomôžem si takto, že si to odvrtám. Ja takým od oka týmto kľúčom som si zmeral hĺbku, a teraz je to dobré, takže takto som si pomohol, vidíš ako je to odvrtané. Zase použijem to dláto IGM, tú 12 a budem to vyberať zase znútra. Bude to taká ako keby dóza na niečo, aj povedzme na sol, na cukor, na korenie, na peniaze, na hocičo, a použijem toto dláto IGM. Keďže som sa bal, že mi to vyletí, tak som použil radšej iné dláto, toto je dláto Holzmann, také rádiusové, a s ním si takýmto spôsobom to vyberiem celé vnútro. Ak máš ostré dláto, tak by ti malo takto pekne vyberať tie šponky. Ak ho máš tupé, tak robí menšie. A ako hovorím aj v iných videách, vždy dbaj na to, aby si mal ostré nástroje, menej sa dorobíš, aj tá robota ináč vyzerá. Tu je taký spomalený záber, ako to parádne vyberalo. Čo sa týka hrúbky steny, záleží od teba. Ja to robím tak asi na 0,5 cm. Opierku na dlato som dal zase dovnútra tejto nádoby a urobím dno misky. Vybrúsim to, ja používam vlastne brúsne papiere také na plátne, ktoré sa dajú tak ohnúť a nevypadáva zrno. Zase som si to navlhčil, keď som to už mal vybrúsené, zase teplovzduškou to urýchlil, že to rýchlejšie vyschne, znova prebrúsil a vyleštil. A spodok nádoby je hotový, alebo taká miska je hotová, ale ideme si vyrobiť ešte vlastne vrchnák. Ten vrchnák sa robí vlastne podobne ako ten spodok, zase som si ho takto upol, ale je to taká zmena, že meranie, aby to tak ako tak pasovalo. Šublérov si najprv zmerám vnútro, ktoré si vlastne prenesiem na vrchnák, bude to spodná časť vrchnáku, takto nejako. Naznačenú časť si takto odtočím alebo odsústružím. No a dočistím to vlastne tým dlátom VART, tým krivým. Priložil som nádobu, zistil som, že vrchnák je stále veľký, že nepadne dobre. A teraz už som ako tak s tým stotožený, že takto by to mohlo byť. Teraz vlastne zmerám vonkajšiu časť nádoby a tie si ju prenesiem ako v predchádzajúcej časti videa. Zase to takto odsústružím. Záleží na tebe, aký chceš mať ten vrchnák. Ja som ho chcel mať, opakujem sa znova, totožný so spodkom. A teraz vlastne prehodím to a idem urobiť vonkajšiu časť vrchnáka. Nahrubo som si pomohol dlátom IGM a tým krivým dlátom od Vardu si to takto začistím. Už také ozaj detaily porobím. No a už to len vybrúsim a navlhčím a vysuším a zase vybrúsim. A bude to hotové. A už sa dostávame skoro ku koncu. Odtočím ten vrchnák do skľučovadla a vyskúšam, či bude pasovať, či som to urobil dobre. Takže takto paráda môže byť.
Tento víkend sa chystám na jeden jarmok na tomto hrade a vypálil som tam vlastne logo tohoto hradu aj s nápisom. Nápis hradu som schválne prelepil, aby si mi napísal do komentára, čo myslíš, o aký hrad ide. Či to skúsiš uhádnuť. Do spodnej časti som dal svoje logo. Ak ma chceš podporiť, daj ma sledovať, zdieľaj toto video, komentuj, lajkuj. Ďakujem ti, ahoj.